Máme tu riadiacu jednotku Bosch z Mercedesu, konkrétne je to typ E, rada 211, 2,7 CDIčko. Je to riadiaca jednotka Bosch s číslom 0281 011 072. Požiadavka je zistiť, či táto jednotka žije alebo nežije, nakoľko v aute sa s ňou nedá spojiť s diagnostikou. Riadiacu jednotku som si zapojil teda na stole. Zapneme napájanie a pozrieme sa diagnostikou, či sa do nej budeme vedieť dostať. Takže riadiaca jednotka nám na stole žije. Dáme si zobraziť informácie. Takže tu sú vlastne informácie tie isté, ktoré sú na identifikačnom štítku, číslo jednotky, výrobca, softvérová verzia, dátum, kedy bola jednotka vyrobená. Môžeme si pozrieť chybové kódy, ktoré sú v tej jednotke, aj keď tam ich bude veľmi veľa, nakoľko jednotka je mimo auto, takže budú chýbať všetky senzory, komunikácia s ostatnými riadiacimi jednotkami, ale môžeme sa na to aspoň takto pozrieť. Takže, ako môžete vidieť, je tu naozaj kopec chýb, ale výsledok je taký, že riadiaca jednotka nám na stole komunikuje, takže keď nekomunikuje po založení do vozidla, tak bude problém pravdepodobne niekde vo vozidle.